Takže ahojte priatelia, vítajte u môjho nového videa a tentokrát to bude krátka analýza záverečného šprintu od Zdenka Veselého. Ten sa zúčastnil nejakej holandskej ligy podobnej ZRL, takže bol to vlastne nejaký bodovací prete, kde boli aj FAL a FTS, tak ako to máme vo Zwift Racing League. A blížime sa vlastne už na koniec preteku, je to posledných 600 metrov do cieľa, sú skupinke zhruba 10 pretekárov. Zdenek k tomuto šprintu pristupoval vlastne metódou, ktorú som vysvetľoval na našom šprinterskom workoute. Je to metóda alebo taktika 3K, takzvané metóda alebo taktika 3 Viac menej Zdenek bol celý čas schovaný v balíku, šetril energiu, počkal si na prvých troch pretekárov, ktorí vyštartujú do šprintu predčasne, pekne sa cez nich vyviezol, využil vlastne slipstream alebo draft, nabral veľkú rýchlosť a porobil ich v cieli. Takže poďme sa pozrieť, ako to prebiehalo. Viac menej je to 600, teda to 500 metrov do cieľa, v tomto momente je to 450 metrov do cieľa a už po ľavej strane môžeme vidieť v žltom drese číslo 1, ktorý išiel na predčasný útok, oranžovo modrý dres číslo 2, ktorý spanikáril a išiel za číslo 1 a rúžovo biely dres číslo 3, ktorý to nechce nechať na náhodu a využíva zaváhanie tých prvých dvoch pretekárov. Zdenek na pozícii číslo 4 porobil druhého pretekára, prvého, v tejto chvíli predbieha 3. krásne, nabral rýchlosť, využil draft, a silný šprint 1000W a bolo z toho úžasné prvé miesto po krásnom, silnom a taktickom šprinte. A samozrejme, zdajne gratulácia, bol to úplne perfektný výkon, presne podľa toho, čo som sa snažil vysvetľovať v mojom videu a workote. Samozrejme, netvrdím, že to vždy vynde, hej, samozrejme, niekedy to vynde, niekedy to nevinde. Samozrejme, keď človek na to nemá nohy, tak môže dodržiavať akúkoľvek taktiku, akúkoľvek formulu, ale jednoducho nepomôže to. Takže treba mať samozrejme na to nohy, treba mať trošku toho taktického rozmýšľania a potom to dopadne presne takto, ako to dopadlo. Takže videli sme teraz krásny sprint od Zdenka a poďme si to rozdeliť na drobné, na kratšie časové úseky, že ako to prebiehalo a prečo bol výsledok toho šprintu taký, aký bol. <coughs> Máme tu uh, aktuálne 500 metrov do cieľa. V tom momente, keď uvidíte po ľavej strane toho žltého pretekára, uh, keď použije uh, Aero Power Up, v tej chvíli začína šprintovať a ten začiatok šprintu u neho bude zhruba 450 metrov do cieľa, čo na C kategóriu aj na B kategóriu by bola sebevražda. Ako môžete vidieť, začína sprintovať veľmi hlupo z prvej pozície, či zo špici balíka, takže nemá absolútne žiaden hák, nemá absolútne žiaden draft a je to ten typ pretekára, ktorý sa cíti veľmi dobre, je silný, vie, že má dobrý šprint, ale jednoducho strategicky to zvládol úplne na prd. Takže e, išiel na hlupý útok, na hlupý šprint a preto dostáva označenie ako číslo 1, aby sa nám to lepšie pamätovalo. E, samozrejme môžete vidieť, za ním sa rozbehol v tých holandských farbách oranžovom otrom drese aj s draftom číslo 2, je to ten typ pretekára, ktorý keď uvidí, že niekto šprintuje, tak je ako pes, ktorý naháňa vlastne tenisovú loptičku. Je jedno, že mu to hodíte cez ulicu, beha tam 300-500 a proste len za ním pôjde. S tým, že samozrejme bojí sa, aby mu náhodou uh, koko číslo 1 nevyfúkol uh, víťazstvo. Takže bez hlavo sa za ním uh, pustil. Samozrejme uh, po ľavej strane už môžeme vidieť v rúžovo bielom drese kokota číslo 3. Je to väčšinou už nejaký lepší skúsenejší pretekár, nejaký lepší šprinter, ktorý už pred sebou vidí dvoch kokotov a vidí tam hlavne tú dlhú líniu toho draftu, ktorý využije prostredníctvom, ktorého vlastne nabere tú veľkú rýchlosť využíva Aero Power Up ešte na začiatku, takže to znamená, že na začiatku nabere veľkú rýchlosť, aj keď mu dojde, dajme tomu 150 metrov do cieľa ten Power Up, tak stále bude mať veľkú rýchlosť, ktorá mu pomôže uh, následne uh, dosiahnuť uh, krásny výsledok, ale zde niekto spravil úplne najlepšie, pozícia číslo 4, sme stále viac ako 250 metrov do cieľa. Takže je to úplne prime position, Zdenek jaha stále v háku, ako môžete vidieť porobil pretekára číslo 2. Teraz som to schválne pauzol, lebo je zhruba nejaký 124 metrov do cieľa. V tejto chvíli je Zdenek na pozícii číslo 3, ale čo je veľmi dôležité, stále je v háku, stále draftuje, stále naberá rýchlosť aj s tým jeho aero power ktorý mu v tejto chvíli končí, ale čo je dôležité pretekár číslo 3 ktorý začal šprintovať tak je v tejto chvíli 124 metrov na prvej pozícii už čož je moc skoro, lebo v tejto chvíli stráca draft už nebude zrychľovať naopak bude spomalovať a keď si to pustíme ďalej, tak môžeme vidieť, že Zdenek je stále v drafte, stále hakuje, v tejto chvíli už nie je v drafte, ale tým pádom, že nabral veľkú rýchlosť, porobil kokota číslo 1, 2 a 3 a bolo z toho krásne taktické, miesto. Takže Zdenek, veľká gratulácia. Na konci tohto, tohto preteku si bol naozaj veselý zo svojho výkonu. Takže ešte raz gratulujem. A jednoducho metóda 3K väčšinou funguje. Netvrdím, že to funguje vždy, ale takýto je princíp a takto sa snažím k šprintom pristupovať aj ja. Samozrejme, každý pretek je iný, každá situácia je iná, nedá sa to aplikovať úplne vždy, ale zhruba takto to plus minus funguje. Ďakujem vám krásne za pozeranie videa a verím, že sa uvidíme potom u ďalšej analýzy. Ahojte a pekný deň!